Dobrý deň, dámy a pánovia. A dneska tu postavíme to najväčšie lietadlo na celom svete. Ako môžete vidieť, mám trošku veľa peňazí. A poďme začať. Takže ja si tu kúpim nejaké bloky. Tak 33 blokov. Tak postavíme to tu. Tak toto by mohlo zatiaľ stačiť, teraz sem. Tak. Alebo poďme ho postaviť trošku väčšie. Super. Je to super. Ešte to trošku zväčším. Tak, ešte tu urobíme jeden rad. Už to bude. Tak. A tu ešte dopredu môžeme dať ďalšie 3 bloky. Tak. Toto vyzerá dobre. No, teraz by som mal kúpiť asi nejaké palivo. Tieto 3 kúpime. A ešte kúpime aj tieto 4. Tak. Hodíme to sem. Normálnych palív máme ešte veľa. A teraz tu asi pôjdeme sem. Kúpime tu jednu túto vec. Tak, máme to. To som vedavý, ako to bude fungovať. Tak, to vyzerá veľmi dobre. Teraz si ešte nakúpime niečo. Kde to je? Toto? Nie, toto nie. Jednu sedačku jednu. Máme 2. Takže sem jednu. Wow. A sem jednu. Tak. A keď sem dám všetky tieto paliva, tak sa vám ozvem. A tu už mám všetky paliva. A ešte musíme kúpiť nejaké krídla a motory. Takže kde sú motory? Kúpime asi tie lepšie, len ich musím nájsť. Tuto je. Tak, máme 3. Takže tu samozrejme tie 3 postavím. Ešte aj sem door. A ešte nejaké krídla. Tak zoberiem tieto lepšie. Asi 2 budú stačiť. Ale máme ich 8. Takže to tu musíme trošku vylepšiť. Tak. 3 a 4. Teraz tu ešte dáme ďalšie. 1, 2, 3. Samozrejme ešte 4. Tak. To už vyzerá dobre. Ale ešte tu kúpime nejaké bloky. Tak. Hodíme to sem. Tak. A ešte tu kúpime samozrejme túto super vecičku, ktorá nám veľmi pomôže. Takže to sem dáme a hop. To vyzerá dobre, ale ešte jedna kocka by sa nám hodila. Takže ju sem hodím. Tak, a myslím si, že toto lietadlo už vyzerá celkom dobre. Tak, skúsme zaletieť. Čo tam potrebujeme? Aha, nejaké sedadlo. Že by to bolo tu? Tuto nie je, tak kde sú sedadlá? Kde to môže byť? Ale veď ja tu mám sedadlo. Akože to nefunguje? Aha, už chápem, aké sedadlo. Len neviem, či ho tu úplne nájdem.
Kde sa tu môže predávať? Ale mám nápad. Ja som si tu ešte pripravil jedno takéto lietadlo. Takže si zoberiem toto. Tak. Dáme si mu lietadlo 2. Toto môžeme samozrejme položiť sem. Dáme si tu ešte toto a letíme. OK. Paliva máme veľa, ale letí to celkom v pohode. Ešte som kúpil tú super vrtuľu, ale letíme. Poriadne tu poletíme asi veľmi ďaleko. Takže mňau. Ešte tuto prerazíme. Máme speedku. No. Wow, to bolo tesné. Ešte jeden boost. Ten sa hodí, bum. Wow, to bol náraz. Wow. A už nemáme veľmi veľa paliva. Ale ešte tu môžeme niečo preletieť, nie? Už máme 10 000 metrov. Je to celkom dobre. Ale trošku som si poškodil naše lietadlo. Takže ja to tu ešte preletím. Ale ovláda sa to perfektne. To je určite vďaka tým krídlom. Letíme. Ešte ďalej. Poď, to zvládneme. Ešte máme palivko. Takže letíme. Poď. Už nemáme palivo, ale ešte trošku dokážeme letieť. Ale padáme. SOS. Zachraňte ma. Pomoc. Ešte dáme 16 000 sme dali metrov. Takže pristávame. Au. To trošku bolelo. Ale máme celkom veľa peňazí. No, konečne. Tak toto tu ešte dáme. Tak. Bolo to celkom drahé, ale hodí sa. Takže hop a hop. Toto sa nám bude hodiť. Ešte tu kúpime asi tieto dve vecičky. Aha, ja ich mám 7. Takže ešte sem. A bude to veľmi pekné. Tak. A máme to. Ešte to kúpim, ale asi pár blokov. Tak, kde to postavíme? Asi tu. 1, 2, 3 a ešte tu 4. A kúpime ešte nejaké motory. Takže tie motory sú... Tu by mali byť, áno, 2 sú tu. Takže tu tieto 2 kúpime, ale ešte kúpime 2 tieto motory. Tak. Aha, tu ich mám 11. Tak to je niečo. Hop. Teraz tu ešte dáme trošku týchto. Super. Tak, ešte tu. No to je paráda. Ešte tu hodíme. Tak. A môžeme skúsiť, čo to urobí teraz. No, trošku väčšia rýchlosť. Skoro sa mi to ani nenačíta. Už to je v pohode. Ale letíme akože celkom rýchlo. Wow. To je rýchlosť. A čo boost? OK. To je neovládateľné. Tak to bola teda veľká rýchlosť. Ešte tu radšej kúpim nejaké krídla. Koľko ich máme? 2 iba? Tak ale to sa určite zíde. Tu hodíme jedno. A ešte tu hodíme jedno. A myslím si, že si môžeme dať posledný let. Wow. To je niečo, wow. Zatáčka. Wow. Ale vážne, toto je celkom dobrá rýchlosť. Ale máme celkom málo paliva. Skúsim dať boost. Dúfam, že to zase nepokazíme. Wow.
To je neovládatelné zasa. Wow. No, myslím si, že toto nám určite v tomto videu stačilo. Už som vážne celkom dobre tu postavil lietadlo, takže keď sa vám toto video páčilo, tak dajte určite odber, like a nejaký pekný komentár a napíšte, či chcete sériu aj z tejto hry. Už máme celkom veľa sérií z Robloxu, ale z tejto hry by sa to určite hodilo. Takže keď to chcete, tak dajte aspoň také 3 lajky, možno aj 4, keď to dáte. Napíšte komentár pekný. S vami bol pán T a dovidenia.